Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom výklade a toto je pre vás na 3 až 5 dní. Na čo môžete očakávať o 3 až 5 dní? Dajte si pozor na vašu hlavu, na vašu myseľ. Momentálne sa útočí na hlavu, na to, čo vidíte a to, čo si myslíte. Útočia veľmi, veľmi na jasnosti. Tento výklad je pre vás všetkých, kolektívne, áno. No vidíme, že čo máte vedieť. 3 až 5 dní, kolektívny výklad. 3 až 5 dní. Vidíme čo. 3 až 5 dní. Negatívne karty vychádzajú, pretože vy musíte urobiť rozhodne nejaký krok. A keď hovorím krok, bude to boj. A keďže sa nachádzame vo vojne, nielen tu na zemi vo vojne, ale my sa nachádzame vo vojne normálne, spirituálnej rovnako. Obrovský tlak je fyzický, obrovský tlak je psychický, obrovský tlak je spirituálny. Z oboch strán, ako keby tlačili nás takto. Áno, tu je ten fyzický, tu je ten spirituálny, ako keby nás tlačili dokopy. A my na nás, čo sme na zemi, je obrovský, ale obrovský tlak. Neverím tomuto tarotu. Neverím. Áno, pretože viem, že môžem zmeniť. Nemáte, lebo ukazuje mi tu obrovský žiaľ, smutok, nemať jasno, nevidieť pravdu. Ukazuje mi tu žiadna viera, žiadna nádej. Šťastná rodina, svadba, zväzok, harmónia domov, nič. Ak nezmeníme prístup, ak nezmeníme mindset, nezmeníme to tu v hlave, nezmeníme toto v zmýšľanie, bohužiaľ zostane to nielen 3 až 5 dní, zostane to na veky. Čo ešte? 3 až 5 dní, anjel Jarka, anjel duchovný sprievodca, anjel Michael, Boh, Vesmír, zdroj. Financie, kariéra, nový začiatok. Tam by sa mohlo niečo u vás zmeniť, takže ak ste čakali. Nepodceňujte sa, prosím vás, nepodceňujte sa. Ste mocnejší, než niekto vám čo povedal. Ste o mnoho silnejší a dokážete sami vyriešiť si finančné problémy, dokážete si vyriešiť pracovné problémy. Vy sami dokážete sa viesť. Dokážete to. Len sa nepodceňujte. Verte tomu, kto ste. Verte tomu, odkiaľ pochádzate a verte tomu, vašej moci, vašej sile, to, čo vy dokážete ako človek. Neviem, pýtam sa. Neviem, učím sa. Áno, ale rozhodne sa nevzdávam, rozhodne sa nepodceňujem a nenechám situáciu tak. Pretože vy, ak si začnete veriť, vy, ak začnete pracovať na sebe a na tom, na svojej moci, vy začnete nový život, nový začiatok. Nové veci, áno. A prekonáte obrovské prekážky tých 3 až 5 dní. Prekonáte obrovské, ale obrovské prekážky, pôjdete dopredu. No, pôjdete tak, úplne dopredu. A čo sa týka financií a kariéry, to znamená, že máte príležitosť, príde k vám príležitosť teraz, tieto dni,
na financie, na zlepšenie si práce a hlavne na finančné zabezpečenie. Takže nedajte sa, no, nedajte sa opiť rožkom, ako sa hovorí, alebo nedajte sa vyrušiť, pretože ja mám pocit, že teraz démoni pustili medzi ľudí tých, čo rušia, tých rušiteľov, čo aby pozornosť brali ľuďom a dávali na úplne niečo iné, aby nevideli to, čo majú ľudia vidieť, hej? Takže nedajte sa vyrušiť. Nedajte sa. To je naschvál. Prechádzate transformáciou, prechádzate rastom, takže nechcú, aby ste to dokončili. Nechcú, chcú silou, mocou zabrániť. Zase vyšla hviezda opačne. Znamená žiadna nádej, žiadna viera. Jedná sa tu o financie, o kariéru. Jedná sa tu, máme tu kráľovnú pentaklov, to je finančná stabilita. To je zabezpečenie. Áno, to je toto. To sú košvici. Máme tu temperance, liečenie a balanc a trpezlivosť do vášho života. Áno. A finančný, ako sa to povie, príležitosť finančná k vám môže prísť. Hej? No a tu máme tu hviezdu, tam dole spadlo hviezda. Máte tu five of cups, opačne znamená, že zlepšenie toho žiaľu, veľkého smutku, tak je to tu také prekonávanie, pomaly, ale isto, áno, že idete na to, ale to nevadí, prekonávate to. No a potom tu máme three of wands, znamená ísť dopredu, ísť, prekonať to a ísť dopredu, áno, aj cestovanie alebo sťahovanie, fyzické sťahovanie, že sa niekam odsťahujete, áno. The Hangman. Necháte ísť také ilúzie, klamstvá a necháte ísť také snenie, čo nebudete si skrášľovať niečo, proste je to tak a je to tak. A už aj necháte ísť, keď zlé rozhodnutia sa stali v minulosti, alebo nejak ste sa blbo rozhodli, nechávate to ísť. Proste the Hangman. Necháte to ísť a ďalej už vás to netrápi. Poviete si, ja už sa o to nestarám, už mi je to jedno, čo bolo, bolo, už je nový deň, nové veci, môžem zažiť nové zážitky, nové veci, takže už to, čo bolo, bolo. V pracovnej sfére niečo veľmi dobré k vám prichádza, čo to bude. Prekonáte, vy ste veľmi dlho na to čakali, na tieto chvíle, ktoré sa vám majú stať, a pretože aj keď ste unavení, zbytí a už ďalej nevládzete, stále stojíte a stále ste takí, že stále stojíte a nepustíte, áno. Takže je tam to fajn. The Emperor, niečo veľmi pevné, lebo Emperor je pevný, áno, je to niekto, kto stojí, áno, pevne. Čo ešte? Dobrá správa vás čaká. Tieto 3 až 5 dní môžete očakávať dobrú správu. Objasnite mi, ako. To, čo ešte počujem, je nájdenie práce. Ak ste stratili prácu, tak môže prísť ponuka. Oslobodíte svoje emócie od veľmi takých emočných takých zlyhaní, alebo také, že totálne ste boli, tak sa oslobodíte od tohto, áno, od týchto emócií takých, ktorí nie sú veľmi pekné a veľmi unavujúce takéto emócie, ktoré stále myslíte na to. A s niekým ukončíte aj nejaký kontakt, alebo skončíte niečo, rozchod, rozvod, alebo niečo také, že proste ukončíte. Je niekto z vás veľmi nahnevaný, asi. Niekto sa veľmi hnieva z vás. Je proste naštvaný.
že niečo sa nedarí, niečo nie je tak, ako si to predstavuje a proste ste naštvaní, ste nahnevaní, že nič sa nedarí, nič není a už vás to unavuje. Kariéra, niečo v kariére, niečo veľmi silné, áno. Inšpirácia v kariére a to vám pomôže pozdvihnúť sa, zdvihnúť sa a mať niečo stabilné, áno, že budete mať niečo stabilné pre rodinu, pre seba, tak áno, tieto 3 až 5 dní. Čo ešte pre kolektív 3 až 5 dní? Váš sen, sny, vy toto, návrat späť, naspäť budete Five of Cups znova, áno, ale máme tu grievy, akože žiaľ. Máme tu návrat niekoho, niekto sa vráti späť, alebo vaše sny, začnete znovu snívať, znova začnete si predstavovať veci a znova začnete, pustite tie sny, áno, že nebudete taký, že ach, to sú len sny a nikdy sa mi nesplnilo a prečo by som teraz mal. Že nie, že začnete znova a niekto sa k vám vrácia späť. Nájdete, čo? Finding what? Spojenie. Nejaké spojenie. Nájdete lásku alebo nejaké spojenie. Niekto sa vráti späť k vám a nájdete lásku. Zvieratá. Vy manifestujete si zviera, takže ak ste veľmi túžili 3 až 5 dní teraz, môžete, že si vezmete nejaké zvieratko, možno pes, mačka, alebo niečo, nejaký vtáčik, alebo niečo také. Máme tu mačku, máme tu psa, máme tu sovu, máme tu holuba. Ale rozhodne vám to pomôže. Vidíte, zväzok môže byť, že aj zvieratko. Že niečo milé, veľmi, veľmi také. A môže byť, že nejaký pes alebo mačka alebo niečo si vezmete alebo si kúpite, prinesiete si k sebe domov. Možno to je. A vy manifestujete si vy niečo do života. Buď to zvieratko, alebo... Ale tam to bude veľmi hlboké spojenie, áno. A pomôže vám to aj s... Pravda, to je toto. Aj so Swords River. Pravda. Vy chcete vedieť pravdu. Vzťahoch. Pravda o vzťahoch. Takže vás niečo trápi. Je to vzťah, alebo je to kamarátstvo, alebo čo to je. Takže teraz zistite pravdu počas týchto 3 až 5 dní. Zistite pravdu, či o čom to vlastne je, ak sa týka lásky. Ak sa týka niečo iného, tak zistite pravdu o tomto. Áno. Zistite pravdu o tom. 3 až 5 dní, čo môžu očakávať. Keď máme tam zvieratko, tak sa na zvieratko pozrieme. 3 až 5 dní. Máme tu zebra. Máme tu zebru. Ak sa pozriete na hocičo z iného pohľadu, nie je to také. Pretože vy musíte to mať v sebe. Mať v sebe to, že môžem to zmeniť, aj keď vám niekto povie niečo negatívne, nie negatívna situácia, netreba sa zložiť z toho, ale treba povedať si, to sa vyrieši, to musí mať nejaké riešenie a ja na to prídem. Ja prídem na to, aké to má riešenie, čo to vlastne musím, ale nebrať to katastroficky okamžite. Zebry predstavujú jedinečnosť a vyčnievanie v dave. Odhaľujú silu zmysle, zmysel pre ducha a slobodnú vôľu. Vy áno. Vy ste takýto. A rozhodne neidete s davom. Rozhodne vy idete sami so sebou. Úplne inde tam, kde vy chcete a kde viete, že je to pre vás dobre. Takže pokračujte ďalej v tomto. Ste jedineční.
Holubice, tam som videla holubicu, spomínala som vám, že vidím holubicu, je to mier vo duši, ale aj vo vás. Holubice predstavujú prirodzený tok pri používaní vašej silnej intuície a duchovný jazyk s ostatnými. Ale je to aj mier. Holubice sú symbolom mieru. Takže ten mier vo vás, mier tu. Áno. Takže ste výnimoční, ste jedineční. Čo ešte tieto 3 až 5 dní? 3 až 5 dní. Moje drahí bohovia a bohyne. 3 až 5 dní. Aký máme krásny úsmev. Radosť. Takže akože asi sa budete usmievať. Asi budete mať taký dôvod na úsmev. Hovorím o existencii svojho života. Môj hlas má silu. Takže všetko, čo hovorí, ale je to pravda, lebo slova sú veľmi silné. Takže vy, ak hovoríte o sebe, ako som vám povedala na začiatku, že ja pokiaľ verím, že bude to, že sa to má stať, nikto ma nepresvedčí, neexistuje sila, ktorá by ma presvedčila, že to nebude. Áno, neexistuje, pretože ja poviem, že to bude. Ja to dokážem, nikto mi nemôže negatívne veci hovoriť alebo negativitu dávať, že to nedokážem, nebude to. Nie, pokiaľ ja poviem, moje slovo má obrovskú silu. Takže toto je rozhodne karta, ktorá vám priniesie úsmev na tvári, pretože 100%, áno, to, čo vy poviete, tak to je. Niekto povie niekto iný. Ten nehovorí za seba, nie za vás. Áno. Ani karty vám nemôžu určovať, čo vy máte dostať a čo nie. Môžu ukazovať negatívne, ako chcú. Mňa to nezaujíma. Proste toto je to. To, čo poviem. To, čo ja... Karta mi môže ukázať hocičo. Ale to, čo ja poviem, aký ja vidím význam tej karty, to je dôležité. Pretože ja môžem vyložiť, že mi môže ukázať rôzne veci, typu, táto karta, čo môžem ju, toto je len papír, hej. Ale čo ja poviem, to má obrovskú moc. To má obrovskú silu. Áno, to slovo povedané. Takže toto je váš úsmev, toto je vaša tvár, 3 až 5 dní, áno, s veľkým krásnym úsmevom, pretože ste sebavedomí, ste tí, ktorí si veria. Veria svojej sile, takže nič vás nerozhodí, áno, rozhodne nie. Krásny úsmev a idete na to. Pozrite sa, tu ďalšie sa usmieva. Vám ide, možno neveríte, ale k niektorým z vás, ktorí naozaj túžite, vy, ktorí túžite po láske, ktorí túžite po spojení, po nejakej romantike, k vám ide. Ja už som to hovorila vo predošlých asi videách, nepamätám sa, ale viem, že som hovorila niekde o láske, o romantike. Pozrite sa, nová romantika. Buďte otvorení dávať aj dostať lásku. Áno, takže najprv dajte sebe, najprv sa naučte seba lásky a potom očakávajte o lásku od niekoho iného, lebo vy musíte takisto dať. Ale pozrite sa, ďalší krásny úsmev, veľmi krásne, rúžová farba, pozitívna, veľmi pekná. Takže áno, a pozrite sa sem. To je to, o čom hovorím celý čas v tomto videu, ľudia. To je o tomto. Pozrite sa, je tam... Vy keď budete veriť, že sú jednorosce, tak tie jednorosce budú. Vy keď budete veriť, že ste morská panna, tak tá morská panna budete. Rozumiete mi, o čom ja hovorím? To je o tom, čomu ja verím. To budem vidieť, to sa mi bude diať. Ja keď budem veriť na škaredé veci, tak tie škaredé veci budem vidieť. Budem o nich snívať, budem vidieť, budú na mňa útočiť, budú to, lebo na to strašne verím. Ale keď verím na krásne veci, tak aj toto budem vidieť, áno, a bude sa mi to diať. Tieto 3 až 5 dní si uvedomíte, že môžete robiť, čo chcete. Áno? Že môžete robiť, čo chcete. Si uvedomíte teraz toto. Áno,
Je dôležité si to uvedomiť. To, že ste tak mocní na tejto zemi. A zase úsmev. A zase taká slobodná karta, že jau. A krásne slnečko, slnečnice. Krásna, pozitívna. Táto karta mi pripomína kartu slnko. Áno, radosť, úsmev, šťastie. A píše sa tu, nikdy nemám kontrolu nad tým, čo sa deje okolo mňa. Ale vždy mám pod kontrolou to, čo sa deje vo mne. Áno, takže iba vy môžete kontrolovať vaše myšlienky, vaše pochody, tie emocionálne. Áno, to iba vy môžete svoje emócie kontrolovať. Samých sa vás, ale nie to, čo okolo vás sa deje, alebo to, čo iný človek, hej, lebo to už vy kontrolovať nemôžete. Ale seba, áno. Takže to je také oslobodenie, áno. Vy tieto dni nájdete taký úsmev, oslobodenie, takú radosť. A to, že uvoľnenie, že napríklad nie je to moja chyba, ale je to chyba toto, alebo áno, dokážem to, bude to. Takže tam skôr o toto pôjde, hej, u vás. Že uvedomenie tieto 3 až 5 dní, že dokážem robiť všetko, čo chcem. Máme tu biele a tmavé. Máme tu ako keby svetlo a tmu. A ďalej je to veľmi krásne. Veľmi krásne toto. Obklopte sa ľuďmi, ktorí jednoznačne milujú vaše svetlo a pridajte k nemu. A pridajú sa k vám asi. Alebo dajú vám ešte svetlo, hej, ešte viacej. Takže, pretože viete, ako hovorí sa, nie, že prečo tak na mňa útočiť, asi ho dráždi moje svetlo, ako démonov dráždi vaše svetlo. Takže ľudia, ktorí na vás útočia, ktorí nie sú s vami stotožnení, ktorí veľmi ste pre nich taký iritujúci, to preto, že nemajú radi to vaše obrovské svetlo, to, že vy ste Božie deti, že ste svetelné deti, áno, že ste proste obrovské svetlo, ste anieli, áno, títo pozemskí. Takže nemajú to radi. Ale ľudia, ktorí sú rovnako ako vy, tak budú za vami chodiť a budú radi vo vašej prítomnosti. Budú sa smiať okolo vás, budú vám hovoriť, že ako im veľmi pomáhate, alebo že vlastne ako keby... Viete, ak máte zoznamka a tam píše, že mač, že ste proste spolu, že máte rovnaké záľuby, rovnaké toto, že ste proste mač, že proste spolu sedíte. Takisto je to svetlo a svetlo. Ak ste rovnaké, sadnete si. Ak toto nie, že toto je už, tak vás bude drážiť, na vás bude veľmi nedobré. Hej. Aj vy budete cítiť, že ten človek to nie je pre vás. Je požehnaním dať si dar vlastnej prítomnosti. A niekto z vás čaká možno svadba, alebo zasnuby, alebo niečo také. Máme tu svadobné šaty. Ale je tu, že je požehnanie dať si dar vlastnej prítomnosti. Byť tu a teraz. A byť prítomný pre seba. Áno, to je takisto veľmi napomohujúce, že uvedomiť si samých seba. Uvedomiť si realitu, prítomnosť. To, že ste. A aké je to krehké. Áno, ako život je krehký. Aké je to výnimočné. Úsmev na tvári, áno, veľmi šťastný. A nebáť sa, áno. Je to veľmi krásne, veľmi krásne. Veľmi pekné. Takže takto. Ja sa teším. Veľmi sa teším, že vám tak vyšlo. Máme tu aj svetielko za mnou. Slnko sa snaží dostať. Áno. Takže žiadne nádej, beznádej a takéto, že beznádej, žiadna viera. Hviezda opačne. Nie, musíte mať nádej, vieru. A veriť si. Čo ďalej? 3 až 5 dní. Spúšťač. Spúšťač čoho? Počúvajte svoje telo.
príjmite. Výber. Uviažte sa, vyberte si uviazať sa k šťastiu, uviazať sa k pozitivite, uviazať sa k láske, k týmto veciam. Áno, toto si vyberte. Vyberte si samých seba. Tam to bude spúšťať toho pozitívneho do vášho života a potom to príjmite. Áno. Nie toto, ale akceptujte to, príjmite to, príjmite šťastie, príjmite to, čo ste si vybrali. Pretože potom to bude intenzívne pre vás a bude to spúšťať toho šťastia. Kde som dala toho? Ešte. Urobte si hranice. Budete potrebovať hranice, aby sa k vám nedostalo to, čo... Lebo útoky sú veľmi silné, intenzívne, hlavne na hlavu, na myseľ, takže dávajte si pozor. Počúvajte svoje telo a hydratujte sa, znamená pite vodu, 33. A rešpektujte samých seba, ostatných a svoje telo, seba samých. Áno, rešpekt je veľmi dôležitý. Rešpekt. Môžeme sa rozprávať o rešpekte. Rešpekt sa musí získať, musí sa dostať. Ak niekto chce od vás rešpekt, musí byť, že si musí zaslúžiť. Áno, takže zase takisto nemôže niekto, kto sám nerešpektuje ostatných, hej, nemôže očakávať, že niekto iný ho bude rešpektovať. Tak toto nefunguje. Rešpekt sa musí dávať aj príjmať. Áno, že tam je to na tomto. Čo ja dávam, to aj dostávam. Takže ak niekto od vás žiada, že máte mať rešpekt, tak povedzte fajn, ale musí si ho zaslúžiť odo mňa. Hej? Takže takto. To, ako som povedala, moji drahí. Ešte mám toto. Je to na vás. Je to na vás. A ja by som rozhodne nepochybovala o vás, o vašej moci, o tom, čo vy dokážete. Ja by som nepochybovala o vás ani sekundu, ani o jedného z vás, ktorý pozeráte toto video. Ani o jednom z vás. Verím vám na 100%. Na 100% vám verím, prisahám, že vy to dokážete. Ani o kúsok nepochybujem. Čo ešte 3 až 5 dní? Rebel, buďte rebelom. Sa ozvala tá, jak sa ona volá. Je čas oslaviť fakt, že sa proste niekde nezmestiť, že niekde nie ste v tých normách. Že nie ste takí, akí oni by chceli, aby ste boli. A vy ste sa snažili byť normálni. Áno, a to proste nefungovalo. Tak sa s tým zmierte, akceptujte. Ste takí, akí ste. That's it. Buďte optimista. Áno. Buďte optimista. Dostávate úspech. Dostávate darček, úspech. Takže 3 až 5 dní bude veľmi dobré dni pre vás. Problémy sa vám začnú riešiť. Budú sa riešiť vaše problémy. A čaká vás, že tu píše, že padne do vášho lona dar. Balíček, dar. A pravda. Možno dar pravdy. Nejaká pravda vás čaká, rozhodne, áno. Easy. Takže váš svet bude jednoduchší. Váš život sa stane jednoduchší, áno. Ide o vás, ide o akceptácii samých seba, ide o to, že uvedomenie si, že dokážete všetko, čo chcete, ide o tieto veci. Takže ja by som nepochybovala o vás, vy nepochybujte takisto. Áno, takže toto bolo pre vás a ja sa veľmi teším. A uvidíme sa ešte. Majte sa krásne, pa. A krásny víkend vám želám.